Držiak SBOX je aktuálne najzaujímavejším produktom v tejto kategórii u nás na trhu. V ponuke sú dva typy, a to len pre notebook alebo kombinovaný pre notebook a monitor. Žiaľ, prvý typ je u nás ťažko dostupný, tak som bol nútený kúpiť druhý typ a konštrukciu pre monitor nenamontovať. Celkovo som s produktom spokojný, splnil očakávania, no môže sa vám stať, ako v mojom prípade, že ak máte notebook s kompaktnejšími rozmermi a stojan nakonfigurovaný tak ako ja, nie všetky porty na notebooku budú dostupné. Vtedy sa treba vynájsť a dať notebook do takej polohy, aby všetky potrebné porty mali bezproblémový prístup. Montáž stojana nie je zložitá, takže by so zložením stojana nemal byť problém. Na stojane mám umiestnený iba notebook a celý stojan pôsobí stabilne. Žiaľ, neviem povedať alebo posúdiť, ako to bude vyzerať, keď tam bude namontovaný aj monitor. This is the future. Evolution. This is the future. Human error. Evolution. This is the future.